Tých faktorov je vždy mnoho. Tých faktorov, prečo človek je alebo nie je úspešný, je mnoho. Pre mňa taký ten úvodný faktor bol taká, nazvime to, taká zdravá miera akože nespokojnosti s tým, čo som, a taká zdravá túžba niekde sa posunúť. Základ bol vždycky mať takú zdravú nejaké očakávanie, nejakej lepšej pozície a túžbu niekde sa vyvinúť. No a pritom si ale plniť tie povinnosti. Momentálne už formálne som dôchodca, takže už také tie moje vrcholy kariéry som už dosiahol. Ale samozrejme, že som ešte aktívny, myslím si, že je dôležité, aby človek zostal aktívny, pokiaľ mu to dovolujú fyzické a duševné schopnosti. Takže momentálne som členom dozorných rád viacerých spoločností na Slovensku aj v zahraničí. Na Slovensku som v dozorných rádach takých podnikov, ako sú Slovenské elektrárne, alebo Exim banka, alebo SPP. A v zahraničí je to kvázi dozorná rada, dá sa to Audit Committee, je to štatutárny orgán Európskej investičnej banky v Luxemburgu. To je teda mimoriadne významná inštitúcia, to je najväčšia multinacionálna banka na svete, pol biliónovou bilančnou sumou, asi 40 zamestnancov, takže to je taká finančná noha Európskej komisie, ktorá je taký finančný podporovateľ tých kľúčových programov, ktoré Európska komisia robí a prezentuje v rámci Európskej únie. Momentálne mám takéto viaceré pozície v dozorných radách, to je teda taká tá moja hlavná náplň. Ešte okrem toho som teda poradca na ministerstve hospodárstva už v podstate 4. rok pre transformáciu Hornej Nitry, a to je taký špeciálny program z Európskej únie. Celkovo by som nesúhlasil s tým, že dneska vidíme nejakú jasnú snahu menej zadlžovať krajinu, pretože tá konsolidácia, ktorá prebieha, nie je teda v dostatočnom rozsahu a tá konsolidácia, tak jak je doteraz prezentovaná, tak jak bol schválený rozpočet na tento rok, skôr teda nám ten dlh zdvíha a najmä robí problémy s dlhodobou udržateľnosťou. Takže to je len taká poznámka k tej vašej úvodnej časti. A samozrejme, že ja som, nazval by som to, podporovateľ PPP projektov. Zatiaľ také významné sme mali dva. Prvý bol teda tá Pribína, tá diaľnica, ktorá ide do Banskej Bystrice, a druhý je teda D4-7, takže to sú dva PPP projekty, ktoré ukázali, že naozaj ten súkromný manažer tohoto projektu, napríklad v prípade toho prvého projektu, to bolo kompletne manažované súkromne, to znamená aj teda samotná výstavba, ale aj financovanie, aj všetky tieto veci boli plne v rukách súkromných spoločností. Ukázalo sa, že ten súkromná spoločnosť je ďaleko efektívnejší manažér ako sú štátne firmy alebo firmy, ktoré sú teda pod manažmentom štátu, pretože štát má mnoho prekážok, ktoré bránia tej efektívnosti. A aj z hľadiska financovania, napríklad ten prvý projekt bol financovaný najväčším bondom, ktorý bol vydaný na PPP projekty 1,2 miliardy, ktorý bol mimoriadne úspešný a už len na tomto spôsobe financovania sa ušetrilo vtedy na úrokoch 150 miliónov, takže ukazuje sa, že tie PPP projekty bývajú veľmi efektívne. Môj pocit je taký, že stále máme veľa prekážok, aby tie PPP projekty boli dostatočne rozšírené a aby dostatočne pokrývali to, čo je možné. Samozrejme, že je to dobrá cesta, ako nezvýšiť dlh, ale na to, aby ten PPP projekt ten dlh nezvyšoval, musí splniť podmienky, ktoré teda na to sú. Zatiaľ tieto obidva projekty, ktoré sú, tam je dôležité to, aby ten privátny účastník toho projektu prevzal na seba väčšinu tých rizík, ktoré v tom projekte sú. Ak teda prevezme ten privátny, tak vtedy to nie je dlh. Ak by väčšina rizik bola na štáte, tak vtedy sa to do dlhu započítava. A je teda samozrejme veľmi dôležité, aby ten projekt bol dobre urobený, dobre nastavený a v takejto situácii verejných financií, kedy naozaj máme neudržateľný dlh a máme mimoriadne komplikovanú situáciu, tak určite, že tie PPP projekty sú jednou z dobrých ciest. Tie nedostatky treba odstrániť. Máme, nazval by som to, taký veľmi komplikovaný a zložitý systém rozhodovania o PPP. Nie je to len v rukách jedného ministra alebo jedného člena vlády, je to v rukách viacerých, do toho hovoria. Tie metódy, ktoré sa používajú na hodnotenie efektívnosti tých projektov, podľa mňa už nie sú aktuálne, pretože samozrejme, že financovať niečo alebo financovať projekt ako PPP je drahšie, ako keď ho použijeme na to granty z Európskej únie, to je úplne logické, ale
Je to samozrejme aj drahšie, ako keď to robíme z verejných zdrojov, ale keďže dneska už nemáme voľné ani granty z Európskej únie a nemáme voľné ani verejné zdroje a ešte k tomu sa nám ten verejný dlh predražuje, tak si myslím, že tie PPP sú naozaj tou dobrou alternatívou, ako kombinovať teda budovanie tej kľúčovej infraštruktúry. Ja som mal šťastie, že som teda chodil na mimoriadne dobré gymnázium na Novohradsku, čo v tom čase bolo, mali sme nás 3 alebo 4 špičkové gymnázia v Bratislave, takže mal som to šťastie, že som tam chodil a mal som to šťastie, že to bolo gymnázium, ktoré experimentovalo. Takže napriek tomu, že som nikdy nebol nejaký matematický talent, ale tú matematiku nás dobre naučili. A myslím si, že to bolo také inšpiratívne gymnázium, ktoré bolo vždy také moderné, také progresívnejšie ako tie ostatné. Boli tam veľmi kvalitní učitelia, my mali veľmi dobrého triedneho matematikára, ktorý bol naozaj špičkový človek, aj ľudský, aj odborne, takže to bolo také veľké šťastie a v podstate nás pripravil na to, že potom, keď sme išli ďalej, tak nikto nemal problém ani s nejakými prijímacími pohovormi, ani s maturitou, ani s ničím. Takže nemal som vtedy jasnú predstavu a v podstate som sa ďalej rozhodoval, čo po maturite som sa rozhodoval tak ako väčšina mladých, že teda čo je také akože najmenej zložité a najmenej problémové štúdium. Tak nešiel som ani na matematiku, ani na nič podobné a vyšiel som na ekonomickú, tedy vysokú školu ekonomickú, takže to sa mi zdalo, že je také širokospektrálne, že si tam človek nájde potom neskôr to, čo ho zaujme, takže nemal som tých 18 nejakú vyhranenú predstavu, čo chcem a čo budem robiť. No, je treba povedať, že tie moje začiatky profesionálne boli za socializmu, to znamená, to bol úplne iný svet, ako je tento dnešný svet. A samozrejme, že tá prvá motivácia, ktorá ma v tom živote viedla, bolo to, že človek mal potrebu sa nejak finančne zaistiť, tak v tých časoch fungoval taký systém, že podnikové štipendium, tak som skôr z takej rodinej tradície si jedno také podnikové štipendium zobral, to bolo v stavebnej spoločnosti, ktorá sa volala Železničné staviteľstvo. Medzi tým dokázali po privatizácii totálne zničiť. A tam som mal teda podnikové štipendium a preto som v tejto spoločnosti začal teda pracovať. Pracoval som tam, ja som teda skončil vysokú školu ekonomickú v 1980 roku. Potom som bol rok na vojne, takže nastúpil som do tohoto podniku a tam som teda pracoval 4 roky, ale od začiatku, jak som tam začal, som teda cítil, že to nie je ono. A snažil som sa niečo hľadať, teda, že čo by to také mohlo byť. Samozrejme, vždycky v tom socializme ten svet bol taký šedivý, ako nebolo toľko možností, samozrejme, ako dnes, lebo všetko bolo štátne a všetko bolo v rukách vtedy teda jedinej tej vládnúcej strany. Ale v zásade bola to vždycky kombinácia toho, aby teda človek aj si niečo zarobil, ale samozrejme, aby aj došiel k nejakému zaujímavému postu. A to, čo bolo pre mňa také veľké šťastie, keďže som teda bol tak nespokojný a snažil som sa nájsť nejakú tú pozíciu, že v tom 85., keď sa teda snažili trošku zreformovať ten socializmus, tak vznikol prvý spoločný podnik na území Československa, vtedy medzi spoločnosťou Tesla a spoločnosťou Philips, ktorý mal sídlo v Bratislave. Jeho obsahom bola výroba videorekordérov a tá spoločnosť sa volala Avex. A ja som sa teda do okolností do tejto spoločnosti prihlásil, robil som tam teda vedúceho finančného útvaru. A to bolo to, čo mi teda úplne zmenilo ten môj život, pretože ja som samozrejme ani nevedel, do čoho idem. Ale to bol obrovský experiment, pretože to bola prvá reálna akciová spoločnosť. Mali sme akciové spoločnosti, hlavne PZOčky za socializmu, ale toto bola za socializmu prvá reálna akciová spoločnosť, ktorá mala fungovať ako akciová spoločnosť a ktorá bola plne financovaná zo zahraničia a absolútne nebola zaradená v tom plánovanom systéme, tak ako vtedy v Československu bol. Ja keď som tam išiel, som ani netušil, že čo to je, ale samozrejme keď som tam prišiel, tak som teda zistil, že je to niečo úplne iné ako všetky tie podniky, ktoré vtedy v Československu fungovali. A tým, že som bol vedúci finančného útvaru, tak som dostal úžasnú možnosť, pretože tá firma bola financovaná
z Rakúska, vtedy sa tá banka volala Genossenschaftliche Zentralbank, dneska je to Raiffeisen a mal som teda na starosti toto financovanie. Samozrejme, že som začínal od nuly, lebo za socializmu nás na ekonomickej univerzite nenaučili o financovaní nič, pretože ani bankovníctvo nebolo dôležité, nič nebolo dôležité, pretože všetko bolo plánované. A táto spoločnosť bola takým ostrovom zrazu v tom plánovanom hospodárstve, kedy jednak sme si museli všetko riešiť sami, jednak sme si riešili sami aj uverovanie, sami sme si riešili aj kapitálový rozvoj a všetko ostatné a to mi teda dalo taký tú skúsenosť, ktorú v podstate nikto nemal. Takže bolo to také unikátne, bolo to veľmi dobré, dokonca sme mohli z času na čas aj cestovať von do toho Rakúska. Boli sme teda priamo v kontakte, ten Philips má v Rakúsku takú veľkú fabriku, ktorá vyrába tie videá, takže tí technici a výrobári boli v spojení s tým rakúskym videoverkom, tak sa volá tá. No a my sme boli spojení s touto bankou, ktorá nám teda dala úver a všetko financovanie išlo z nej. Takže bolo to taký veľký experiment. Samozrejme, že tá firma mala problémy, pretože za socializmu to fungovalo tak, že každá firma si mohla vtedy kúpiť auto, keď plánovacia komisia jeho pridelila, vtedy si mohla kúpiť benzín, keď dostala na to prideli z plánovacej komisie v rámci tých rozpisov plánov. Keďže táto nebola súčasťou, tak nič také nemala, takže všetko to bolo veľmi zaujímavé obstarávať tieto veci. A pre mňa toto bol ten najväčší zlom, ku ktorému som dospel, najmä vďaka tomu, že som teda stále hľadal ako nejakú lepšiu pozíciu. A samozrejme v 85. nikto netušil, že príde nejaký kapitalizmus, že prídu nejaké politické zmeny. Ale napriek tomu aj v tom systéme som teda sa snažil nájsť niečo, čo by ma teda viacej uspokojilo. A myslím si, že to je mimoriadne dôležité, aby teda človek sa snažil stále napriek tomu, že treba robiť to, čo robím poriadne, ale napriek tomu ešte nadstavbu na to sa snažiť teda nájsť niečo, čo môže byť nové, čo môže byť inšpirujúce, čo môže byť dobré. A ja som vtedy naozaj, keďže to bolo na mojich pleciach, tak som vtedy prvýkrát zistil, ako sa financuje komerčne spoločnosť, aké sú princípy úverov, ako funguje normálne trhové financovanie, akým spôsobom sa stanovujú úroky, poplatky a to všetko, keďže sme tam mali pomerne veľkú škálu toho úverového financovania v tejto banke. A aj som sa stretával veľmi často s tými zamestnancami, to boli všetko mladí ľudia, veľmi sympatickí, aj sme si kamarátske vzťahy nadviazali, takže aj po tej osobnostnej stránke to bolo super. Samozrejme, že ma to donútilo začať hovoriť zahraničnými jazykmi, čo vtedy samozrejme my sme sa učili po rusky, takže čo vtedy nebolo úplne štandardné, dneska je to samozrejme úplne niekde inde. Takže to bolo to, čo ma tak najviac posunulo v tom mojom profesionálnom živote. A v podstate na to som veľmi dlho nadväzoval už aj v tej ďalšej kariére. No, ten Avex teda skončil tým, jak skončil režim, pretože to bol projekt, ktorý bol pre RVHP, vtedajší trh, takže keď skončil socializmus, rozpadlo sa RVHP, tak samozrejme Avex skončil. Ja som teda v tom čase, keďže my sme boli spoločnosť, tam som teda od 85. do 91. roku, alebo 90. roku teda pracoval. A keďže okrem toho zahraničného financovania my sme boli spoločnosť, ktorá účtovala tak, jak sa dneska normálne účtuje, jediná, ktorá mala súvahu, ktorá mala výsledovku, ktorá mala akciový kapitál, bola akciová spoločnosť. Takže v tom čase sa začala sa tvoriť legislatíva, začali sa tvoriť na ministerstve financií predpisy, ktoré teda začali robiť zákony, ktoré hovorili o tom, čo to akciová spoločnosť je, aké sú tam tie základné ekonomické princípy. V tomto celom, tak my sme boli aj s tým mojím kolegom, ktorý bol šéf teda toho účtovníctva tej firmy aj ako šéf financovania. Sme boli veľmi častí poradcovia na ministerstve financií, kedy sa tvorili tieto predpisy a tieto základné princípy. V tom čase neexistovalo nič. Nebol žiadny normálny zákon. Jediný zákon, ktorý hovoril o akciových spoločnostiach, bol z roku 1946. A ten samozrejme bol už vtedy pripravený tak akože na tú zmenu režimu. Takže bolo to všetko treba robiť odznovu, takže tým pádom sme sa dostali do takého blízkeho konzultantského vzťahu s ministerstvom financií. Veľa razy nás tam pozývali, chodili sme tam, ukazovali sme, jak to vyzerá, tie súvahy normálnej firmy, výsledovky, iné výkazy a potom z toho sa robilo potom ďalej. Ja som potom vzhľadom na to, že som teda mal tam tie vzťahy, tak som vznikol prvý spoločný podnik v bankovníctve. To bol spoločný podnik Všeobecnej úverovej banky a Credit Lyonnais. To bola veľká významná, je stále veľmi významná
Svetová banka, francúzska, ale dominantne je to vo Francúzsku, ale je to globálna banka, ktorá pôsobí. V tomto podniku som sa teda stal, to bol malý, to bol skôr poradenský podnik, ktorý mal robiť spájanie pre financovanie firiem, ktoré sú exportné alebo importné, ktoré mali nejaký vzťah s zahraničím. Tak si myslím, že mentálne, najmä management Všeobecnej úverovej banky nebol na to pripravený mať takú úzkú spoluprácu pri tom financovaní zahraničným subjektom. Predpokladám, že si mysleli, že sú dostatočne zdatní na to, aby to zvládli aj sami, čo samozrejme nebola pravda, pretože nedokázali v tých časoch ani hodnotiť dobré riziko, ani tie firmy, ani tie vzťahy. Ale vzhľadom na to, že to bolo ešte v Československu, tak ten podnik v zásade čakalo sa, že dostane normálne, ten Credione, že dostane normálnu bankovú licenciu na pôsobenie v Československu, vzhľadom na to, že tie bankové licencie vydávala vtedy Československá banka ako národná banka, to znamená, sídlo bolo v Prahe, tak tá banka skončila v Čechách, tam začala pôsobiť. Tento podnik potom zanikol a ja som, keďže som bol teda v tej štruktúre VUB, tak a zároveň teda som stále mal tie také veľmi silné vzťahy, tak potom som sa stal. Zakladala sa nová banka, ktorú zakladala Slovenská poisťovňa. Slovenská poisťovňa bola v tom čase, v tých 91-2 tých rokoch, bola veľmi extrémne silná finančná inštitúcia, ktorá bola porovnateľná veľkosťou s najväčšími bankami. Vtedy ten bankový sektor sa začal meniť, vznikla sporiteľňa, vznikla Všeobecná úverová banka, sporiteľňa stále mala predovšetkým obyvateľov, VUB mala predovšetkým teda priemysel, financovanie ako klientov, vznikla investičná radová banka, začali vznikať iné banky. Tak v tom čase teda Slovenská poisťovňa mala ambíciu, 2-3 krát to skúšali získať licenciu na banku, to sa im nepodarilo, potom mňa teda tým poverili a ja som sa teda stal prvým generálnym riaditeľom Istrobanky, to bola banka, ktorá vznikla ako dcerská spoločnosť Slovenskej poisťovne. A skôr mala svoj teda pomerne úspešný život a históriu. Takže tým som tak kontinuálne prešiel z toho finančníctva firemného cez ten spoločný bankový podnik až do toho, že som sa stal teda generálnym riaditeľom Istrobanky v roku 92 a tam som bol až do roku 98. Samozrejme, že treba si byť vedomý toho, že tie vedomosti o tom, ako má fungovať banka, boli extrémne malé. Pretože za socializmu to bolo všetko plánované a nikto sa nezaoberal ani rizikom, ani nejakou obchodnou stratégiou. Neriadili sa ani aktíva, ani pasíva, nikto sa nezaujímal o likviditu, to všetko boli úplne nové témy. Takže to sa všetko bolo treba učiť za chodu. Tá moja výhoda bola, že som bol teda mladý a že som bol nový medzi tými starými pánmi, ktorí boli či už v sporiteľne, alebo v Úbke, alebo v IRB, tak samozrejme, že som tam trčal, bol som tam mladý. Veľkú výhodu sme mali v tom, že nemali sme žiadnu záťaž z tých minulých, pretože aj sporiteľne, aj Úbka, aj IRB mali tie podniky mnohé vo financovaní, ktoré boli problematické, niektoré nedokázali prežiť, takže mali aj veľké straty v úveroch a podobne. Takže my sme začínali od nuly, že mali sme veľkú výhodu, takže sme trčali ako výnimka. Ešte vtedy vznikla aj Tatra banka, to bola taká druhá výnimka medzi tými bankami, ktoré mali tú históriu z toho socializmu, ktoré myslím si, že boli teda takými, by som povedal, najprogresívnejšími firmami, tým, že ja som bol teda tlačený do tých jazykov, tak som bol aj jazykovo už pomerne slušne vybavený na tú dobu a mal som ešte jednu takú veľmi dobrú intuíciu v tom čase, že som vedel, že napriek tomu, že ešte neboli dostatočné skúsenosti, tušil som, že samozrejme v tej mentalite politikov už vtedy bolo, že keď teda som pri moci, tak všetko mi patrí a ja som preto presvedčil Slovenskú poisťovňu, že potrebujeme zahraničného partnera, spoluvlastníka do tej inštitúcie. Tam bola banka, ktorá sa vtedy volala Girokredit, Rakúska. A ja som to robil z dvoch dôvodov. Jednak teda sme chceli získať know-how, to znamená, chceli sme, aby sme ľahšou cestou získali vedomosti a skúsenosti z týchto inštitúcií a robil som to aj preto, aby ten politický zásah z toho hlavného akcionára, ktorý bol v tom čase samozrejme pod extrémnym politickým vplyvom, pretože Slovenská poisťovňa bola naozaj veľmi významná inštitúcia a všetci politici vždy mali pocit, že teda či už svoje súkromné alebo nejaké iné záujmy potrebujú si presadzovať cez tejto inštitúcie, tak som vždy videl riziko, že tam budú do toho sa starať politici. Takže som videl ako ochranu pre tú inštitúciu v tom, že by mohla byť profesionálna
v tom zahraničnom partnerovi, čo sa samozrejme aj naplnilo. A ten zahraničný partner bol jednak mimoriadne dobrý. Mne to umožnilo, že som sa začal viacej učiť, pretože v mojich časoch, keď som ja bol na štúdiách, tak samozrejme sme sa nič také neučili. Takže naozaj to know-how som získal. Získal som dobrých partnerov aj do dozornej rady, ale aj ako akcionárov, ktorí robili takéto štandardné, klasické, dobré bankovníctvo a dokázali sme potom eliminovať tie rôzne tlaky tých ľudí, ktorí z času na čas ovládli tú inštitúciu, tak sme im vždycky dokázali odolať, pretože v tej dozornej rade už predsi sedel aj niekto iný a tým pádom ten záujem na presadzovanie rôznych, by som povedal, nie celkom štandardných vecí sa dal takýmto spôsobom eliminovať. Takže to bol takisto veľmi dobrý krok. Ja si myslím, že to nesmierne závisí v tomto prípade samozrejme od toho akcionára. To znamená, v tomto prípade bol kľúčový akcionár Slovenská poisťovňa. A záviselo to od toho manažmentu, ktorý tam bol. Keď sme tú banku zakladali a v tých prvých 2-3 rokoch, tak samozrejme, že som mal pocit, že ten akcionár ide skutočne za tým cieľom, aby mal dobrú, zdravú, silnú banku, ktorá bude pôsobiť odborne a profesionálne na trhu a urobí konkurenciu tým iným inštitúciám. Slovenská poisťovňa mala výhodu aj nevýhodu v tom, že tým, že mala obrovské rezervné fondy, tak tie boli uložené čiastočne v tých iných bankách, takže aj v hĺbke, aj v sporiteľni, takže samozrejme, že musela spolupracovať aj s inými bankami. Bol obrovský dopyt po tých jej fondoch rezervných, ktoré mali, pretože tie boli na tú dobu jedny z najvýznamnejších na Slovensku. Takže my na jednej strane sme mali veľkú výhodu, že tie fondy sme mali k dispozícii, aspoň v potrebnom rozsahu. Na druhej strane oni museli komunikovať aj s našimi konkurentami. Takže v tom začiatku som mal teda pocit, že naozaj išlo o to urobiť jednu dobrú, serióznu, slušnú banku, ktorá bude popri slovenskej poisťovne tých klientov teda nejakým spôsobom tú synergiu robiť. Pre nich aj sa to naplňalo. Slovenská poisťovňa bola vždy predmetom politického záujmu, takže keď nastúpil Mečiar v moci, tak samozrejme sa tam pomenili ľudia. A tí už podľa mňa takú víziu nemali. Tí už mali iné priority a tí už sa ináč pozerali na svet, tých netrápilo to, čo sa bude diať, pretože si asi boli vedomí toho, že sú tam dočasne, tak ich netrápilo to, čo bude. Za 5 rokov, za 10 rokov skôr ich zaujímali také okamžité profity, takže to už potom skončilo. To znamená, potom sme mali ochranu tým, že sme ešte predtým presunuli rozhodovacie právomoci cieľene na dozornú radu, kde sme, keďže teda tretina musela byť za zamestnancov a tretinu mali tí Rakúšania, takže napriek tomu, že boli minoritní, tak s tými zamestnancami nemala Slovenská poisťovňa majoritu. Tým sme dokázali zabrániť tom rozhodovaní nejakým nekorektným kšeftom, ktoré sa tam teda nejakým spôsobom občas objavili, alebo snahy sa objavili. Takže to sme dokázali eliminovať, takže tá banka sa vyvíjala zdravo a pomerne dobre. A vyvíjala sa. Tam ešte bola jedna taká kuriózna situácia, že keď vstupovali tí Rakúšania, tak ja som dohodol, že mali opciu na to, že mohli byť v majorite. No a keď sa vymenilo vedenie Slovenskej poisťovne, tak oni sa ohlásili a povedali, že teda chcú si tú opciu uplatniť. A prišli sme na rokovanie do hotelu Bristol vo Viedni a tam zrazu šokujúco oznámila šéfka poisťovne, že ona tie papiere nenašla, takže ona sa nimi necíti viazaná. Takže nastali obrovské rozpaky, lebo to bol riadny záväzok, riadna zmluva podpísaná. No a samozrejme oni pochopili, že tam žiadny záujem o spoluprácu nie je, takže nakoniec sa to ani nepodarilo dotiahnuť. Mne v tom 97. skončilo funkčné obdobie a ani som už ani nemal záujem, lebo som videl teda, aký to bol typ vlastníka, tak som ani nemal až taký veľký záujem nejak ďalej spolupracovať a myslím si, že ani oni nemali záujem na tom spolupracovať, nastala tam teda personálne, potom si navolili nové, proste to bolo úplne v poriadku, bol to majoritný vlastník, takže ja som tým pádom v tejto inštitúcii skončil. Možno také ocenenie kvality tej práce by mohlo byť v tom, že keď sa poisťovňa rozhodla, že predá tú banku a predala ju zase do rakúskych rúk, tak vtedy robil ocenenie toho, robil Deloitte pre tú zahraničnú a povedali, že tak to bol najlepší deal, ktorý robili, pretože tá inštitúcia bola extrémne v dobrom stave, bola transparentne riadená, bola dobre vedená, nemala žiadnych koslivcov, dokázali veľmi dobrú cenu dosiahnuť a tak ďalej, čiže to mohlo byť takéto, aby som expertného hodnotenie hodnoty tej inštitúcie, ale samozrejme, že ja som teda nečakal, že bude ma niekto chváliť, lebo tí ľudia sa tam menili v tej poisťovni a rozhodne nemali oni také priority v tom nejakom štandardnom manažovaní.
No čiže tá banka, tú, ktorú sme teda budovali od nuly, tá Istrobanka, tu sme sa snažili taký ten najúžšie vedenie budovať tak, aby to bolo naozaj štandardné bankovníctvo. A keďže v tých 90. rokoch to bankovníctvo na Slovensku bolo veľmi neštandardné, aj z hľadiska toho, čo historicky zdedilo, ale aj z hľadiska toho, akým spôsobom sa tam rozhodovalo o projektoch a o všetkom, jednak pod tým politickým vplyvom a jednak pod vplyvom, nazvime to, korupcie alebo podobného. Takže to bol pre nás ten príklad, ktorý sme nechceli v žiadnom prípade nasledovať. A ten dobrý príklad bola Tatrabanka, ktorá naozaj od začiatku takisto bola takto budovaná. Ten dobrý príklad sme sa my snažili teda nasledovať, aby to bola normálna, štandardná, profesionálne riadená inštitúcia bez nejakých neštandardných vplyvov a bez nejakých nevysvetliteľných obchodov, ktoré potom finálne vždycky donesú samozrejme stratu. Pre mňa teda také logické, keď mi skončilo funkčné obdobie v Istrobanke, logický posun bol do vtedy najlepšej banky, aj možno aj dneska jednej z najlepších, do Tatrabanky, pretože jednak to bola banka, ktorá bola vlastnená Rakúskou bankou, Raiffeisen, s ktorou som teda ešte v tých časoch za toho socializmu, s ktorou Benešenschaftliche Zentralbank, ktorá sa potom transformovala na tú Raiffeisen, mal nejaké vzťahy. Takže som tam išiel a jednak si myslím, že z hľadiska štandardov celého, jak tá inštitúcia fungovala, mi to bolo blízke, pretože bola korektná, profesionálna inštitúcia, ktorá naozaj robila bankovníctvo na štandardnej úrovni, tak jak sa robiť malo, čo dovtedy v tých iných štátom vlastnených bankách nebolo. Takže tam som teda začal, najprv som bol vedúcim šéfom odboru veľkých klientov, neskôr sa to rozšírilo na privátne bankovníctvo, ktoré sme začali tam vtedy budovať a skončil som teda v predstavenstve tejto banky. Ja som vždycky Tatrabanku považoval naozaj za excelentnú inštitúciu a ju dodneska považujem za excelentnú inštitúciu, ktorá v podstate z nuly sa vypracovala na jednu z najsilnejších slovenských bank a vždycky som si mimoriadne vážil aj tú atmosféru, ktorá tam bola, ale aj toho vlastníka, to znamená Raiffeisen plus, teda tam je čas akcií v súkromných rukách, ale vždycky som si to teda vážil a to bolo pre mňa také jediné asi logické pokračovanie, že v čom som sa si vedel predstaviť, že po tej Istrobanke budem pokračovať. To neviem, to mám takú peknú históriu, že tým, že ja som bol v čase, keď sa zavádzalo euro, tak ja som bol vtedy guvernér, tak som sa stal v 2008 členom Rady guvernérov, lebo oni majú systém taký, že ešte predtým, ako príjmete euro, keď je jasné, že už ho príjmete, tak vás tam zoberú, ste tam ako pozorovateľ bez možnosti hlasovať. Až po oficiálnom prijatí eura som už mal možnosť teda aj hlasovať. Takže keď som tam skončil, keď mi skončilo funkčné obdobie 2010, tak som 11 januári, tak som skončil a vtedy bol prezidentom Jean-Claude Trichet a on vždycky mal takú večeru pre tých končiacich, odovzdal tam nejakú stredovekú mapu, nejakú historickú a mi hovorí, že Ivan, že chcem ti povedať, že si hrozne vyrástol za tie 2 roky, čo si teda s nami. A ja mu hovorím, že mňa to veľmi teší, lebo ja ti zase chcem povedať, že ja som medzi vami najlepšie vzdelaný komunista. A tým chcem povedať to, že celý život, tým, že naozaj my sme sa nikdy neučili ten systém a boli sme hodení do vody a plávali sme. A to boli také časy, kedy nebolo nejaký priestor na nejaké školenia, na nejaké učenia, na nejaké samovzdelávanie. Tak vždycky sme samozrejme museli veľa improvizovať a veľa intuícií mať v sebe, aby sme dokázali teda robiť správne rozhodnutia. Takže my sme neboli pripravení tak, jak boli pripravení manažeri v týchto západných krajinách, ktorí mali aj vzdelanie, aj postup práce, aj všetko mali riadne tak, jak sa to robiť má, čiže postupne dozrieť na tie pozície, tak u nás to bolo všetko také urýchlené. Takže v tomto smere to bol na jednej strane náš handicap. A potom preto som si nikdy nevedel povedať, že už teda viem a už tomu všetkému rozumiem, lebo jednoducho vždycky sme dobiehali to, čo v tých iných krajinách tí ľudia už mali alebo za sebou, alebo vedeli, alebo dokázali to s tým okolím nejakým spôsobom dať dobre dokopy. Takže ja som skončil v Tatrabanke v roku 2002, keď som dostal teda ponuku za viceguvernéra do Národnej banky zodpovedného za dohľad. Takže tým, že mnohorazí sme aj aktívne vystupovali a mnohorazí sme sa zúčastňovali aj diskusí, aj formálnych a neformálnych. A tým, že teda bol taký interný pocit, že by bolo treba ten bankový dohľad
ktorý mala v rukách Národná banka Slovenska, nejak trošku posunúť dopredu a dať tam iných ľudí, tak som teda dostal ponuku, aby som išiel v roku 2002 na pozíciu viceguvernéra do Národnej banky na zodpovedného za bankový dohľad. Takže tým som sa dostal, tým, že som viac razy hovoril môj názor na dohľad, tým, že som viac razy vystupoval na rôznych fórach a hodnotil som tomu a snažil som sa teda komentovať, ako sa to robí, ako by sa to mohlo robiť, akým spôsobom by sa to mal reálne teda ten dohľad robiť, tak potom nakoniec to skončilo do toho, že mi dali ponuku, aby som išiel za viceguvernéra do Národnej banky a to som teda v roku 2002 išiel. No teda ja som začal ako 2002 ako viceguvernér, 2005 končilo funkčné obdobie guvernérovi Juskovi a začal sa hľadať, vtedy bola možnosť len jedno funkčné obdobie, takže začal sa hľadať nástupca, tak som sa zúčastnil na nejakých rozhovoroch. Osobne môj pocit zo mňa bolo taký, že ešte mi dosť chýbalo skúsenosti na takú pozíciu. Ale samozrejme, že to je v rukách politikov, tak po nejakom, ja som na začiatku povedal, nech sa ešte pozerajú, nech skúsia hľadať, tak sa potom znovu vrátili ku mne a nakoniec teda povedali, mne dali definitívne ponuku, takže po nejakom váhaní ja som teda povedal, že áno. To, čo ma tešilo, že aj v pozícii viceguvernéra, aj v pozícii guvernéra možno jedinýkrát v histórii som prešiel všetkými hlasmi v parlamente. To znamená, ani koalícia, ani opozícia s tým nemala žiaden problém. To bolo pre mňa také ako veľmi pozitívne v tej funkcii, aj na kredibilitu, aj na, by som povedal, na to, aby človek mohol ten mandát robiť naozaj ako nezávislý. Ja si myslím, že je to veľmi dôležité a nechápem, prečo politici doteraz z mnohých tých funkciách nevyžadujú ústavnú väčšinu na takéto nezávislé inštitúcie. Takže to bolo pre mňa dôležité, takže v tom 2005 som sa stal teda guvernérom s tým, že boli to mimoriadne obdobia, ktoré sa už historicky nezopakujú, pretože v tom čase sme teda podali žiadosť o zavedenie eura. To znamená, v 2006 sme už sa dostávali do tej finálnej fázy, vstúpili sme do RMA 2, to je tá predsieň pred tým eurom a museli sme plniť náročné podmienky na to, aby sme teda sa kvalifikovali na to, že euro v tom 2009 sme mohli zaviesť. Takže to bolo mimoriadne dobré obdobie, bolo to mimoriadne komplikované obdobie, pre mňa teda mimoriadne poučné a náučné obdobie. Samozrejme celá inštitúcia, Národná banka sa musela na to pripraviť, všetko to bolo veľmi rýchlo. Nikdy sme nemali dosť času na to, aby sme boli na 100% pripravení na tie veci. Napriek tomu si myslím, že teda sme to zvládali a myslím si, že aj dneska tá inštitúcia je na veľmi dobrej úrovni a dneska dokáže plnohodnotne reprezentovať tej Rade guvernérov v rámci tej Európskej centrálnej banky Slovensko plnohodnotne so všetkými, by som povedal, zodpovednosťami a pripravenosťami, ktoré sú potrebné na to, aby sa dokázala podieľať na menovej politike Európskej centrálnej banky. Takže bolo to mimoriadne obdobie, ktoré sa už historicky nikdy nezopakuje. A určite, že teda, samozrejme aj mne, ale aj tej inštitúcii to veľmi veľa dalo. Tých faktorov je vždy mnoho. Tých faktorov, prečo človek je alebo nie je úspešný, je mnoho. Pre mňa taký ten úvodný faktor bol taká, nazvime to, taká zdravá miera akože nespokojnosti s tým, čo som a taká zdravá túžba niekde sa posunúť. Tá túžba ale musí byť postavená na tom, že tam, kde človek je, si riadne plní tie svoje povinnosti. To znamená, nemôžem snívať o nejakej pozícii a tam, kde som momentálne, mi povedia, že som lajdák, alebo že na to kašlem, alebo že to neviem robiť a mať pritom sní o nejakom ďalšom. Čiže základ bol vždycky mať takú zdravú nejaké očakávanie, nejakej lepšej pozície a túžbu niekde sa vyvinúť. To je samozrejme veľmi dôležité. No a pritom si ale plniť tie povinnosti. Určite, napriek tomu, že si myslím, že to v našej spoločnosti celkom neplatí, treba mať také tie základné princípy jasné v hlave. Aj keď si myslím, že možno, že aj väčšina ľudí u nás také ako korektnosť, nekorupcia celkom tak neberú ako dôležité, ja si stále myslím, že je to veľmi dôležité. A žiaľ Bohu, aj v tejto spoločnosti mnoho ľudí, ktorí sa tu predvádzajú, sa nemajú čím chváliť, pretože to, čím sa predvádzajú, nebolo získané ani korektným, ani dobrým spôsobom. Takže myslím si, že je dôležité mať teda aj takéto základné dobré nastavenie, pretože dlhodobo to má zmysel, pretože mnohí tí, ktorí sa dneska tvária ako veľmi úspešní ľudia, dlhodobo úspešní nie sú, alebo to na nich raz príde a
a v podstate aj to v sebe musia mať, že to, jak sa k tomu dostane, nebola korektná cesta, ale že to bola nekorektná. Čiže to nastavenie je dôležité. Samozrejme, človek musí byť aktívny a samozrejme musí mať aj šťastie. To bez toho nejde. To jedno s druhým, tretím, štvrtým, keď sa môže pospájať, tak to môže vyústiť až do toho, že človek sa teda dostane do tej pozície. Aj keď hovorím, že v tých časoch, kedy ja som išiel alebo do Národnej banky, alebo ešte aj predtým, tá konkurencia nebola taká dramatická. Ľudí, ktorí rozumeli, alebo aspoň čiastočne základom bankovníctva takého normálneho bolo veľmi málo. V tých 90. rokoch bol problém s jazykovými znalosťami, so všetkým. Takže to už je dneska úplne iné. Dneska si myslím, že keď sa teda hľadá nejaký šéf banky, tak už je veľmi veľa veľmi kvalitných a kvalifikovaných ľudí s dobrým vzdelaním, s dobrými vedomostiami, s dobrými skúsenosťami, čo u nás v tých rokoch 90. teda nebolo. Takže ten začiatok kariéry bol postavený aj na tom nedostatku kvalitných ľudí, ale určite kombinácia takej tej zdravej ambície plus teda byť nastavený na tých dobrých princípoch, čo sa potom samozrejme v budúcnosti môže ukázať ako handicap, keď niekto je postavený na podvodoch alebo na korupcii alebo na niečom, plus samozrejme odbornosť a plus to šťastie, tak to dohromady, keď sa niekde spojí, tak môže vzniknúť aj takýto príbeh.